Dámy a páni, dnes večer je tu spolu s nami prezident spoločnosti, pán Isao Sakiguchi, a spolu s ním prichádza aj generálny riaditeľ spoločnosti, inžinier Vladimír Srňan. Príjemný dobrý večer. Mikrofónik máte, takže pred slávnostným odhalením tohoto bevnáct, páni, poprosím o niekoľko slov. Mr. President. I'll make it very short. First of all, thank you very much for coming this evening. For us, with the recent news of Fortum Europe going to shut down some plants, but we are very much excited to start launching new models, starting with Pemex. Asta e chestia ce vreau să spun, că do poimă de lumi scurtă, la scurtă. Să vă mulțumim la început pentru că ați fost noștri prieteni, prișii, să stăm cu voi de o lumi sotavania auta. Eu vreau să vă spun că e rar că momente când stăm de vreme ne počuli, ale hlavne keď Ford zverejnil informáciu, že sa chystá zatvoriť niekoľko tovární, my ideme odhalovať nové modely. This year we will have three new dealers in the country. V tomto roku ideme otvoriť troch nových predajcov v kraji. Niektorí si už sú otvorili. And as Sunny Motors, we'll be celebrating our 10th year as a Ford importer and distributor in this country. And we, even though it is tough time, we are going to be a stronger brand in this country with having a great dealers in this country. Toto je 10. rok nášho pôsobenia na Slovensku. A napriek tomu, že pred Fordom, a nielen pred Fordom, pred automobilkami všeobecne sú ťažké časy, veríme, že Ford bude silný, my budeme silný a s našimi predajcami dosiahneme výsledky. So this is just the beginning for us. 2013 is going to be an exciting year for Ford. So media people, please stay tuned with Ford. It's going to be fun and thank you very much. And please have a great evening. Thank you. Na záver, budúci rok 2013 bude pre Ford mimoriadne zaujímavý pre množstvo nových modelov a veríme, že motoristické novinári sa na to tešíme ako vy. Ďakujem vám ešte raz za pozornosť a bavte sa. Thank you. Dovolíte tiež tomu pripojiť pár viet. Myslím, že všetko dôležité bolo povedané. Ešte raz by som chcel pozdraviť zástupcov motoristickej novinárskej obce, priaznivo naklonený značke Ford, ktorí nás poctili dnes svojou účasťou. A tiež by som chcel privítať aj našich ďalších hostí, medzi nimi aj predajcov po Slovensku, ktorí sa sem dnes udomali, aby sa spolu s nami podielali na odhalení nového Pemaxu. Pán Sakiguchi spomínal, že tento rok oslavujeme 10 rokov, odkedy sme začali Fordy na Slovensku predávať. A v júli to bolo 10 rokov, keď sme na Mierovej otvorili predajných priestorov malú predajňu. Mnohí z vás si to pamätajú. Odtedy sa tu udialo naozaj veľa vecí. Napríklad sme predali 30 000 aut značky Ford. Verím, že 30 tisícom spokojných zákazníkov. Dnes máme už tých 14 predajcov, ktorí verím, že ďalších 30 tisíc aut predajú maximálne za 5 rokov. Držím im v tom palce, teším sa na to a ja vám ďakujem, že ste prišli a prajem vám príjemnú zábavu. Ďakujem.